večer som Erika Mudrneva a urobila som si extra plastiku. Teraz vás prevediem najväčšími pikoškami z prvých sveta, poďte za mnou. A nazdar, Erika, ako si spravila ten nazdar. Povedz, ako si odpali ten gol. Takže bolo to veľmi jednoduché. Dal som kopu do opty, ale kopol som brakárovi do puli, uhol sa a medzi tým loptu zobral môj kolega a kopol ju do braky. To je neuveriteľné. Ako som ja dal veľmi. A ty, Marek, povedz. Čiže ako, že ja som bežal, hej? Bežal som, a táto diskotéka je skvelá! Súhlasím, áno. Bolo na dnes dosť pikošek a uvidíme sa zase o týždeň.